Čo sú to drogy? Odpoveď na túto otázku sa zdá byť jednoduchá, no čoskoro si uvedomíte, že je oveľa komplikovanejšia, než ste si mysleli. Keď ľudia hovoria o drogách, majú na mysli väčšinou nejaké rastliny, tabletky, injekčné striekačky, tekutiny alebo prášok. V skutočnosti sú to ale iba formy, v ktorých sa drogy užívajú. Ale stále nám to veľa nehovorí o tom, čo vlastne tie drogy sú. V čom sa líšia od iných vecí, ako napríklad od chleba alebo paradajky. Najširšia definícia nám hovorí, že drogou môže byť čokoľvek, čo mení spôsob, akým funguje naše telo a naša myseľ. Niektoré drogy sú psychoaktívne, čo znamená, že menia fungovanie nášho mozgu. Sú akýmisi kľúčmi, ktoré sa hodia do špeciálnych zámkov v našich nervových bunkách. Tieto zámky nazývame receptory. Týmto spôsobom psychoaktívne drogy v našom tele spúšťajú alebo blokujú vylučovanie niektorých látok, ktoré potom menia našu náladu, správanie alebo vnímanie. Avšak i mnoho iných vecí môže zmeniť fungovanie nášho mozgu, ako je napríklad konzumácia určitého jedla, zamilovanie sa alebo jazda na bicykli. To vysvetľuje, prečo sa môžeme stať závislými aj na určitých druhoch správania alebo dokonca na ľuďoch. Drogy môžeme rozdeliť do niekoľkých kategórií podľa toho, ako vplyvajú na našu myseľ. Stimulanty, ako je napríklad pervitín alebo kokain, podporujú, zvyšujú našu ostražitosť a energiu. Depresanty, ako je napríklad alkohol alebo heroín, práve naopak potlačujú vzrušenie alebo stimuláciu. Psychedelika, ako sú napríklad hríby či LSD, menia naše bežné vnímanie reality a môžu byť spúšťačmi mystických skúseností. Avšak hranice medzi týmito kategóriami drog nie sú jednoznačné. A tak niekedy môže napríklad alkohol pôsobiť ako stimulant a inokedy ako depresant. Je dôležité pochopiť, že jedna a tá istá droga môže mať rôzne účinky v závislosti od troch faktorov. Od osoby, od situácie a od dávky. Za prvé záleží na psychickom a fyzickom stave, očakávaniach a mentálnom nastavení osoby, ktorá drogu užila. Za druhé závisia od situácie, respektíve prostredia, v ktorom sa osoba nachádza, čo zahŕňa aj ľudí, ktorí sú s osobou, ktorá drogu užila. A za tretie dávka znamená množstvo užitej drogy. Ktorýkoľvek z týchto faktorov môže spôsobiť, že aj tá najneškodnejšia substancia môže byť smrteľnou. Ako napríklad aj voda, ktorá sa môže stať toxickou, ak by sme jej vypili priveľa. Toto všetko vedeli už v starom Grécku. Ich slovo pre drogu, farmakos, označuje liek i jed. Zároveň to označuje človeka, ktorý bol obetovaný, aby očistil komunitu od jej hriechov. Význam drog tak bol nejednoznačný už od pradávnych časov. V dnešnej dobe sa väčšina drog užíva ako liek, ale aj ako rekreačná droga. Napríklad marihuana sa využíva v liečbe chorôb, ako je napríklad skleróza multiplex, ale aj ako relax po ťažkom dni. MDMA sa využíva v liečbe posttraumatického stresového syndrómu, ale keď si rovnakú látku v podobe extázy dajú mladí ľudia na party, už je to považované za nelegálnu látku. Tiež chemická štruktúra Aderalu, ktoré je vlastne liečivo pre deti s poruchami pozornosti a hyperaktivity, sa až tak veľmi nelíši od štruktúry metamfetamínu, ktorý je u nás napríklad pervitín, a ktorý je považovaný za nelegálnu drogu a jeho užívateľia sú považovaní za kriminálnikov. Rozdiel teda opäť nie je v tom, aké sú molekulárne štruktúry, ale v tom, ako my ľudia tie drogy užívame a ako ich vnímame. Veľa ľudí si myslí, že nelegálne drogy sú nebezpečnejšie než tie legálne. To ale nie je pravda. Profesor David Nutt so svojimi kolegami a kolegyňami vyhodnotili rizika 20 najpopulárnejších legálnych a nelegálnych drog a prekvapivo zistili, že niektoré legálne drogy, ako je tabak alebo alkohol, sú oveľa rizikovejšie ako nelegálne drogy, napríklad marihuana alebo MDMA. Ak teda nejde o vedecky podložené riziko, ako je možné, že niektoré drogy sú legálne a iné sú nelegálne? O tom sa dozviete v nasledujúcom videu.
Ostaňte s nami a sledujte nás na Facebooku a Instagrame.